V rýchlosti si ukážeme moju diplomovú prácu Funkčný generátor z roku 2006, ktorá dostala aj ocenenie zo Slovenskej akadémie vied ako najlepšia diplomová práca v danom ročníku. Pozostávala z praktického výrobku a teoretickej časti, ktorú som práve ukázal. A následne ukážeme meranie najprv sinusového priechodu, priebeh od 9 kHz do 100 kHz. Hore nám ukazuje osciloskop, dole nám ukazuje spektrálny analyzátor. A zvyšovaním frekvencie tie priebehy sú trošku degradované. To vidíme na základe vyšších harmonických. A posledný priebeh trojuholníkový takisto má vyššie harmonické a tie